jedeš posledné dva dny v Kalifornii? Dva, len čo ty na to? Na to ti poviem, že sa mi vôbec nechci z domov. Vôbec, lebo by to bolo vynikajúce. To je dobré. Super. Pozri, aké pekné tie. Ak sa to povie po slovensky? Čo? Štamprle? Štamprle. Super. Ideš si kúpiť? No. Ta Kalifornia je dobrá. No. To je super. Ideme sa potom sa pojeme, nie? Či? Pozri hneď, lebo nikdy nevieš, kedy zatvorí a tak. Ale potom pôjdeme aj do miesta. Však ale nie nikde sa ponáhľať, nie? Linduš, povedz nám, keď niečo vidíš pekné. Čiapku by som nejakú peknú chcela, ale tu určite budeme vidieť aj tam v tom centre, však? No neviem, neviem. Ber, keď vidíš. No ja si myslím, že ja si skúsim tieto okuliare tu, na? Neznášam, keď dávajú tieto štítky do stredu, lebo potom to tak robí čudne, že? Takže, ale za 10 dolárov možno sa aj zídu. Aj keď len do vlasov. Ja som vždycky rada kupovala takéto rámečky, také srandovné, z každej krajiny, keď som prišla, ale potom ma to prestalo baviť, lebo som nestíhala do nich fotky dávať. Tak, ja kúpim a chlap zaplatí. Is there a tax on it? Yes. So I'll make it $10.78. Čo okuliarky? Okuliarky sme si kúpili, také sa vždy zídu. Nekúp za 10. Hehehe, wow, šarkce. Can you see change? Would you like me to come off the tag? Oh, sure. Ešte vám odstrihnú aj pekné vysačku, ako pekne od nej. Thank you very much, thank you, have a good one. Ale až tak jo. No, daj známku a pošli. To vie, koľko to stojí, že? Takíto panáčci tu vždycky sú, hrajú volejbal. Huntington Beach je známe, strašne známe tým, že sú tu volejbalové turnamenty. Lindu, čo ideš mať? Neviem, niečo také, len neviem. Malé. A Linda ide. Je bola taká slovenská. Linda, nie? Niekedy. No hej, ale táto je určite viac vodová. No ale to boli vodové zmrzky. No dobré. Neviem, slovenské zmrzky sú skôr ako tie talianske geláta, nie? No tak, talianske geláta nemá nič spoločné so slovenským. Nie? Podľa mňa slovenská zmrzlina bola vždycky lepšia než toto. Vodové, pozri sa. Toto je vodové, ale... Prášku nejaká. Ale to je bolo aj na Slovensku. Tak, a toto bude moje. Thank you. Acai bowl. Proučku, ideš do vody? Pampalini a Dežo idú do vody. Ja si tu idem dať acai s Lindou, pokecáme. Dobre, ak tu nebudeme náhodou, tak vieš, že sme.
Já mám taky jako zapovětu v Americe bittersweet vzťah s tímto Huntington Beach mestom, protože jak jsem přišla do Ameriky v 98, tak toto bylo prvé město, kde jsem v podstatě přišla. A ty dva roky byly strašně těžké pro mě tu na. Tu jsem zažila veľa sklamania, strašně veľa i radosti samozřejmě. Tu jsem se prvýkrát v Amerike zamilovala, tu se mi prvýkrát zlomilo srdce. A mala jsem tu rada, protože to reprezentovalo takovou tu volnost, by jsem povedala. The freedom, hej, kterému jsem vlastně sem přišla. Ale, takže to je to dobré. Ale na druhé straně, hovorím, strašně veľa sklamania a hlavně od našej tej českej komunity, v které jsem tu bola. To bylo velmi těžké, no. A tu jsme se vlastně aj s Desiderom spoznali v Huntington Beach. Takže nerada sem chodím, vám poviem pravdu, ale prišli jsme sem kvůli tomu, že Linda sem chcela ísť, tak jsem myslela, že toto bude taká dobrá možnosť vám ukázať troška z toho Huntington Beach. Protože jinak sama by som sem neprišla. A tu priamo na tejto pláži ja som robila pre Pro Beach Hockey dve sezóny, dva leta, kde sa vlastne postavila obrovská hokejová tribúna a hral sa tu 6 týždňov zápas, turnaj hokejový na kolieskových brusliach. Bolo to aj na ESPN vysielané a ja som robila vlastne pri tom stole rozhodcov, alebo ako sa to povie po slovensky, kde vlastne spočítavajú tie góly. Takže ja som mala na starosti vlastne tie góly a penalty a strely. A to som potom musela do televízie chytro utekať a dať im to tam, aby to mohli v priamom prenose odvysielať. Thanks, Tiffany. I'm here with one of the red hot salsa players, Ray Matz. Jackson from his own end, right between two guys, and Ricky Fletcher loses it. Takže tak čo, aké spomienky sa ti vybavia tu v Huntington Beach? Normálka, nič special. Nič special? Vôbec nič special? Vidíte, akí sú tí chlapi? Nič special. Ako bolo, Linduš, pri vode? Super bolo. Temperatúra parádna. Nekúpala som sa ja, lebo som bol Andrej. Ale je tu nádherné. Bývala by si tu, čo? Hej, pripomína, bývala by som tu, lebo mi to pripomína tam, kde vlastne bývam. Toto auto sa mi strašne páči. Skúšam si niečo v kabínke. Taký celkom cute sweater. A máme to tady. Ale majú tu niečo aj pre striptérky. Bling, bling. A ešte aj takéto. Toto je už smetánka. Takýto domček by som hneď brala. Tu na, pozrite, aký krásny. Krásny.
Pekný západ slnka tunak. Jsme už v Laguna Beach. Jsme prešli cez Balboa, Newport Beach. Laguna Beach. Krásný západ slnka. Lidé se tu moc páčí. Takže tu kedysi za frajerkami chodil, že? To můj hotspot. Ten kopec Češiek, co to bylo? Tady to se hrá volejbol. Ideme si najít nějakou reštiku, aby jsme se najedli. Doufali jsme, že stihneme ještě západ slnka, ale nevím, nevím, protože už slnko je v podstatě dole. Linda jde zase tlačit. No, lebo jsem hladná. Ty jsi jedla. No, já jsem se riadně napráskala. Já jsem aj zmrzlinu pouku jsem dala preč, lebo to bylo... Sama voda, že? No, sladký strašně to bylo. A Andrej už ani nedýchal. No, jemu už jdu oči s Dulkou vypadnout normálně. No, jsme se měli najet hned. Už na Huntington asi měli jezdal. Takže mají tam něco pro nás? Pro tebe něco tam najdeš. Budeš asi jít se zeptat. Takže Linduš, shrne nám výlet, aký bol? Je to tvoj posledný večer tu v Kalifornii? Hej, posledný, bohužel. Veľmi rada by som ešte ostala, ale musím ísť zmakať a ja. Na ušky musíš ísť zrobiť, že? Nie je to len dovolenka, musím ísť predstaviť novú kolekciu. A dneska to bol nádherný deň, takže ďakujeme. Ďakujem. Zaujímavé. A čo bolo z celého výletu tvoje najobľúbenejšie? Z celého výletu to nás. To je ťažké, lebo to bolo všetko pekné, ale ten Balboa Island často. Ale z celých dvoch týždňov, myslíš? Z celých dvoch... Všetko, Kati, sa mi páčilo. Hej. Tak si úplne spokojná. Hej. Nebude... Nepýtať sa, možno sa tu rozplatím, alebo tak. Ja neznášam lúčenie. Však sa ešte nelúčime. What is it, Linda? Farina. Farina, what's farina? Farina, Andrea. Však sa ešte nelúčime. To nevadí, ale to už ako keby. Tam pozri, aký západ slnka. Oh. Andrea. So from the whole 2 weeks, what was your favorite? Today, yeah? Yeah? Because you went into the ocean? Yes. Takže Andrea išiel do oceánu dneska sa troška očlapkať a to bolo z celého vlastne dvoch týždňov najobľúbenejšie. Bolo súpiš. Súpiš, že? Ale sa mu tu páčilo, pravda, Andrej? Teraz vieš, už nevládza jej rozpráva, lebo je hladný. Hej, každý je hladný, no. My sme byli hladoví, bo tu môžeme ísť ešte na ten klif. No, a... Čo sme? Pekné domy sme si už našli, že aké by sme si kúpili. Hej, hej, len treba veľa naučníc. Veľa naučníc musíš urobiť, aby si si mohla dovoliť, no. Ale našli by sme si však. No. Veľa. Si? Fresh charcoal grilled. Hej? Yes. Ty si to zamiešal, lebo je to sladká grilled cuka. Bolo sladké. Linda, daj si do nosu. Od útorka dieta totálna. To nevadí, no. Sa súžime. Takže bolo super? Super! Tešíme sa na ďalšie stretnutie. Áno. Čaute! Čaute teraz.